Dobrý deň na mikrofóne. Opäť vaše obľúbené korporátne prasa. Pre tých z vás, čo veríte, že ste bezpečí, lebo máte v kancelárii fotku svojich detí a na stole diplom za lojalitu, choďte do piče. Pre túto firmu ste len premenná, ktorá momentálne príliš zaťažuje rozpočet. Ste ako starý software, raz vás jednoducho odinštalujú a nikoho nebude zaujímať, koľko nocí ste tu nechali svoje zdravie. Ste len potrava pre akcionárov, nič viac. Ale pre vás ostatných, pre vás, čo ste videli, ako vášho kolegu vyvádza ochranka, ako by bol terorista, len preto, že mu zrušili pozíciu, pre vás, čo chápete, že firemná rodina končí presne v momente, keď sa prestaneš vyplácať, vítaj v mojom pekle. Daj si poriadneho panáka, dnes vám vyrozprávam, ako chutí zrada, keď ti oznámia, že tvoja cesta končí. Môj život v korporáte ma naučil milovať piatky, ale z úplne iného dôvodu než vás. Piatok o 14. je ten čas, keď sa dejú vraždy bez krvi. Sledoval som to, ako Michala kráča chodbou s tými svojimi papiermi. Keď mala na sebe tie čierne šaty, vedeli sme, že niekto ide z kola von. Bolo to kruté sledovať chlapa, čo tu odmákal 10 rokov, ako mu Michala s tým jej nacvičeným smutným pohľadom oznámuje, že jeho prínos už nie je v súlade s novou víziou. Kým on sa triasol a snažil sa pochopiť, čo sa deje, ona mu už blokovala prístup do mailu. Žiadne emócie, žiadna vďaka, len čistý, chladný biznis preložený vôňou drahého parfúmu, ktorý tam zostal dlho po tom, čo ho ochrankári vyprevadili k výťahu. V korporáte si dôležitý len dovtedy, kým si užitočný pre niekoho vyššie. Potom si len špina za nechta. Podľa analýz sa výpovede najľahšie dávajú cez ľudí, ktorí nemajú súcit. Preto na to často používajú ženy, ako Michal. Je to strategické, chlap sa skôr psychicky zloží pred krásnou ženou, ktorá mu sľubuje dobré referencie, ak podpíše dohodu hneď a teraz. Je to sexuálne vydieranie maskované za administratívny proces. Videl som, ako Michala využíva svoju dominanciu, aby umlčala akýkoľvek odpor. Kto by sa hádal so ženou, ktorá vyzerá ako z titulky časopisu, kým mu ona v skutočnosti práve berie živobytie. Je to odporné. Sexualita sa tu používa ako anestézia pri amputácii tvojej kariéry. Povedia ti, že sa vydávaš na novú cestu, zatiaľ čo ti v skutočnosti len plujú do tváre. Povýšenie bolo cez posteľ, výpovedie cez dvere. Ale v oboch prípadoch si bol len nástroj na ukojenie niekoho potrieb, či už finančných alebo malomocenských. Riešenie: nikdy nebuď lojálny k firme, buď lojálny len k svojej peňaženke. Maj vždy pripravenú únikovú cestu a kompromitujúce materiály na každého, kto by ti mohol podať čiernu obálku. Keď príde rád na teba, neodchádzaj ako obeť, odchádzaj ako niekto, koho sa budú báť ešte roky. No a otázka na vás, nepotrebné kusy. Akú najhnusnejšiu výpoveď ste videli alebo zažili? Vyhodil vás niekto cez Zoom, alebo vám to oznámila slečna ako Michala medzi dvoma sústami šalátu? Napíšte mi do komentárov a nezabudni dať like a odber, lebo ak nie, zajtra ráno ťa pri stole čaká niekto ako Michala s tvojou výpoveďou a úsmevom, po ktorom sa ti už nikdy nebude dobre spať. Takže vítaj v pekle.